Ahoj, tak som sa chcel zamyslieť nad tým, čo sa to vlastne deje. Čo sa to deje v tomto svete, v našich životoch? Čo to cítime? Cítim ťažobu, cítim nechuť, cítim odpor, namáham sa, ako keby niekto alebo niečo brzdilo moje životné energie. A videl som jednu dobrú debatu, tak som si povedal, že z tej debaty uvediem príklad. Takže Miška Matejčková rozprávala určitú príhodu, že to, čo sa deje, je ako smrad. Smrad, ktorý je vypúšťaný ľuďmi okolo a spôsobuje strach. Ale smrad nemá žiadne exkrementy. Je proste len tak vypúšťaný, šírený a vytvoril oblak. Oblak. Oblak okolo nás, ktorý všetci dýchame a v tomto oblaku smradostrachu žijeme. Až si myslíme, že naozaj ten smrad má reálny základ. Nemá. Nie je tu žiadne hovno, žiadny exkrement, ktorý by sme mohli spozorovať. V podstate je to len ilúzia. Je to ilúzia, ktorá sa nám tu deje vo svete, aby nás držala na určitej úrovni vedomia. Niekde v strachu. No ale čo s týmto smradom? Tento smrad, tento oblak je naozaj všade. Rozprestiera sa vpredu, vzadu, hore, dole a široko, ďaleko. A je to taký veľký oblak, taký veľký smrad všade, že je ťažké mu uniknúť. Tak veľa ľudí si myslí, že naozaj to je reálne. Tento smrad, to musí mať fakt veľký základ. Hobby. Je to celé veľká ilúzia, odrb, klam. Tak poprvé, ten smrad, hoci je veľký a rozprestrený všade, kde sa len pohneš, má svoj koniec. Raz to skončí a uvidíš, čo je reálne za tým oblakom. Po druhé, tak snažím sa ísť niekde, kde nie je koncentrovaný tento smrad. Kde je voľnejšie, kde sa lepšie dýcha. A keď nie, tak si otvorím vlastné okienko a nadýcham sa čerstvého vzduchu. Urobím všetko preto, aby som išiel tam, kde je energia, kde sa mi lepšie žije, dýcha do prírody. Zacvičiť si, zameditovať si, prejsť sa okolo vody. Všetko možné, veľa, veľa tvorivých činností podporuje práve tú čistotu. Nemusíš byť v strachu a smrade. A po tretie, sme sociálne bytosti. Takže byť s niekým, rozprávať sa, zdieľať, sťažovať a tvoriť, hľadať riešenia, to je presne to, čo zás nás oživuje, čím tvoríme a prispievame k tomuto svetu. Po štvrté, vždy mám možnosť voľby. Vždy, nech je akákoľvek situácia zlá, nepriateľná alebo spútavá, vždy sa môžem nejako rozhodnúť. A ja som sa rozhodol byť šťastný. Môžeš sa rozhodnúť byť šťastný. Šťastie je voľba. Je to stav mysle. Radosť, šťastie, harmonia. Nie žiť v seba klame. Nie, že by som nepociťoval občas smútok, nešťastie a neviem aké emócie. Ale byť šťastný za pomoci vďačnosti. Som vďačný za to, čo mám, za svoje telo, za svoju rodinu, za svoje deti, manželku, auto, mobil, byt, strechu nad hlavou, jedlo a tak ďalej a tak ďalej. A zrazu človek zistí, že je šťastný. Buď šťastný aj ty. Po piaté, nauč sa nejakú novú schopnosť, novú vlastnosť, nový program, niečo, čo ti bude prospešné v živote. A odnauč sa niečo, čo už ti neslúži. Napríklad sa nauč spievať, kresliť, alebo cvičiť, alebo si spraviť občas pauzu od internetu,
alebo od nejakých iných návykov, cukor, káva, víno, pivo. Skús túto novú vlastnosť, tento nový program brať ako zdroj energie, z ktorého budeš čerpať. Prechádzka, otužovanie, spievanie, alebo hociaká tvorivá činnosť alebo remeslo. Všetko, čo ťa vyživuje. Alebo minimálne, nech je to neutrálne. A nech ti to prináša peniaze. Živobytie. Alebo stravu. Takže otázka. Čo sa tu vlastne deje? Čo sa deje v mojom živote? V našom svete, v okolí? Odohráva sa druhé dejstvo. Máme totiž 6 bratov. 6 základných strachov, ktoré nás obmedzujú. Strach z chudoby, strach z choroby, strach zo straty lásky, strach z kritiky, strach zo staroby a najstarší brat, strach zo smrti. A posledná doba bola o strachu z choroby. Možno to niekoho nevtiahlo do hry, možno si niekto tým prešiel úplne k dnu. Toto dejstvo, druhé dejstvo, je strach z chudoby. Bojíme sa o to, že ceny pôjdu hore, energie pôjdu hore, nebudeme mať čo jesť, bude chaos. Strach z chudoby. Ďalšie dejstvo, strach zo smrti. Tak pokiaľ si s týmto ešte nemal skúsenosť a nebal si sa o vlastný život, tak to dobre trénuj. Strach zo smrti je veľmi silný strach a z neho pramenia v podstate všetky tieto ostatné strachy. Ako trénovať strach zo smrti? No, to je dobrá otázka. Asi vystúpiť z komfortnej zóny až tam, kde sa človek dotýka tej smrti. Ale ako? To je na každom z nás. V každom prípade je to len strach. Strach je brána. Strach je náš ochranca. Strach zo smrti je dobrý, keď stojím na brehu veľkého útesu, brala alebo vysokom dome a bojím sa, že spadnem. Ten strach je dobrý. Ale nie stresujúci strach zo smrti 24/7, 365 dní v roku. To už nie je dobré. To už nás vyčerpáva. To už nám niekto kradne životnú energiu. Porozmýšľaj, ako sa dá vymaniť z tohoto strachu zo smrti. Čo robiť, keď je človek v koncoch, keď už cíti, že je to na ňo strašne veľa, že sa ide psychicky zrútiť, že má kopec týchto strachov a že sa zblázni. No, možno začať robiť niečo, čo sa zanedbávalo posledných 5 rokov alebo 10 rokov. Možno si uvedomiť, že tento život nie je len o hmote, o tom fyzickom tele, o tej materii, o zlate, peniazoch, bohatstve, diamantoch, krásnych autách a vysokých mrakodrapoch. Možno investovať do osobného rozvoja, do vzdelania, prečítať si nejaké staré, tučné knihy, urobiť si nejaký kurz, naučiť sa obrábať pole, alebo nejaké remeslo. Možno už dávno trebalo robiť tieto činnosti, aby sa človek pripravil a bol pripravený na túto dobu. Ale nevadí. Nech začneš aj teraz. Aj tak to bude mať efekt. Ešte sa toho veľa udeje. Ja osobne som sa dal na cestu rozširovania vedomia a trénovať intuíciu. Intuícia je mimozmyslové vnímanie. Tam, kde informácie sú, sa dajú vnímať zmyslami. Ale tam, kde informácie chýbajú, alebo sú nepravdivé, alebo sa ani ich nevyznáme, je dobre počúvať vlastnú intuíciu. Prijímať informácie, ktoré nemusia byť zvonku, môžu ísť znútra. Takže rozvíjať intuíciu
šiesta čakra, tretie oko, a komunikáciu. Komunikácia, piata čakra, je nielen o tom, že človek rozpráva, dáva von, píše, tvorí, ale aj počúva. Komunikácia spojení s intuíciou je výborný nástroj, aby človek vedel, čo má robiť, čo má rozprávať, ako sa má zachovať a čo je pravda a čo nie. A ak sa do toho pridá tréning ešte na srdcovú čakru, otvoriť srdce, tak bude tvoriť, komunikovať s láskou a 100% bude toto správne, čo má byť, a to prospešné pre tento svet.